Veľtrh IT v Slovakia Tour odštartoval svoj 19. ročník. Je tu 410 vystavovateľov na ploche 17,5 tisíc metrov štvorcových. Zastúpených je 21 krajín zo zahraničia a potom aj celé Slovensko. Ľudia tu môžu nájsť okolo 50 cestovných kancelárií, ktoré ponúkajú zájazdy tradičné, aké Slováci často vyhľadávajú, ale aj expedície do exotických regiónov sveta. Slovenské regióny sa snažia spropagovať pamiatky, kultúru a históriu našich krás, našich kútov. Tento rok je partnerským regiónom Žilinský samosprávny kraj. Slavnostného otvorenia veľtrhov sa tradične zúčastňuje aj prezident Slovenskej republiky, nie je tomu inak ani dnes, pán Gašparovič. Príde, obíde si vystavovateľov, potrasie rukou, navštívi jednotlivé expozície. Na trhu 15. sezónu. Sme špecializovaní na Taliansko. Ponúkame vlastne Taliansko kompletne celé, to znamená cez sever, vlastne juh Talianska, všetky ostrovy, vrátane tých malých ostrovov. Ponúkame mesta, ponúkame rôzne typy produktov, to znamená cez dovolenky klasické, pobytové, cez poznávacie zájazdy, cez rôzne nákupné cesty, kultúrne cesty, incentívy pre firmy, pre spoločnosti, motivačné cesty. Čo sa týka v poslednej dobe, jednou z takých možno snáď najznámejších alebo najžiadanejších destinácií sa stáva Sardínia. Sardínia je ostrov, ktorý láka stále viac turistov, napriek tomu teda ešte stále na slovenskom trhu je veľmi neobjavený. Je to ostrov, ktorý má naozaj, ja by som povedala, ak nie najkrajší pláže, tak určite jedný z najkrajších pláží v Európe. Ak dokonca možno by som to porovnávala aj k svetovým plážam. Hovorí sa, že teda Sardínia je európskym Karibikom a myslím si, že teda vo veľkej miere je to naozaj pravda. Ponúka, je to typ dovolenky, ktorý určite nie je pre masovú turistiku, nie je to dovolenka, kde by ste stretávali obrovské množstva ľudí. Pre tých, ktorí hľadajú spojenie nádherných pláží, prírody, možno aj trošku histórie, je to určite možno jedna z najlepších možností, aké si môžete zvoliť. Čo sa týka histórie, tak vlastne možno, že najkrajšie miesto je tam mesto Alghero, ktoré má veľkú výhodu aj tým, že momentálne teraz má letecké spojenie priame z Bratislavy. Takže odporúčame veľmi klientov, ktorí prilietajú do toho Alghera. Veľakrát tí klienti to Alghero len tak obchádzajú, berú to ako to štartovacie miesto, kam priletia, ale idú hneď ďalej. Odporúčali by sme, ak aspoň teda možno na jednu noc, na jeden deň zostať v tom Alghere, pozrieť si to historickú časť mesta, lebo naozaj stojí za to. A potom sa presunú do tej destinácie. Chystáme na rok 2014 novinku a to sú odlety z Bratislavy do Černé hory. Za mnou vidíte stánek Montenegro nebo Černá hora, která je, myslím, neuvěřitelný boom se spustil v České republice pro Černou horu. Pro odlety máme z Prahy, Brna, Ostravy a Pardubic a chystáme nově také tu Bratislavu a ty Katovice. Slováci Černú horu navštívujú od 19. storočia. Tiež je veľmi dobre povedať, že bolo tam v minulom roku zhruba okolo 9 tisíc ľudí a zhruba okolo 60 tisíc nocí strávených v Černej hore od slovenských príslušníkov. Je tam nárast turistov zo Slovenska a veľmi sa Černá hora píši svojimi krásnymi vecami, ktoré majú predstaviť Slovensku a vítajú aj v tohto roku, čiže Slováci boli pre nich vždycky významní hostia. Slovensko-Černohorská obchodná komora má v záujme presadzovať záujmy cestovných agentúr v Čiernej hory na Slovensku, čo je jej najväčší a potenciálny záujem. A dnes sme mali možnosť ich zoznámiť so Slovenskou agentúrou cestovných agentúr. Mali sme možnosť vytvoriť vzťahy s ďalšími konkrétnymi členmi, ktorí by vstupovali aj do Slovensko-Černohorskej obchodnej komory a mali by záujem presadzovať aj alebo participovať na presadení našich aktivít v Čiernej hore. Slováci mají stejnou chuť ako Češi. Je to destinace pro ně velice zajímavá. Zajímavá, že je to hodinku letu z Bratislavy, transfer zhruba 50 minut a destinace nádherná, Jaderské moře, písečné pláže, otevřené moře, což Češi a Slováci milují a velice příznivé ceny a nádherná příroda.
jsme největší prodejci termálního ostrova Ischia. Nachází se ten ostrov v Neapolském zálivu. Ty děvčata, které stojí za tím pultem, tak to jsou všechny ty, kteří tam zajišťují svoje služby. Odvezeme tam ročně 4000 lidí a je to letecky autobusem. Autobusem je to tady vždycky z Bratislavy a letecky je to potom z Budapeště nebo z Vídně a nebo z Prahy. Jsou to i rovněž poznávací zájezdy do této lokality a čím je ten ostrov kouzelný a zajímavý? Za prvé má termální bazény. Žádný ostrov ty termální bazény nemá v Evropě, určitě ne. Jsou tam největší termály na celém evropském kontinentu, jsou tam největší lázně a ty termály jsou na klouby, páteř, kříž, na všecko, co je zdravý i na inhalace, na působí dobře na lidské tělo. Takže kdo se tam s náma chce vydat, může, protože ročně ti 4000 lidí tam jsou. Lidé jsou tam spokojení, protože jedou k moři, jedou do termálu. Navíc ještě tam spousta možností, kam vjet na výlety. Je tam Vesuv, Pompeje, Capri, Neapol, Sorrento, Amalfi, Positano, Ravello, takže denně se tam o vás stará 6 průvodců a my vás tam hrozně rádi někdy uvidíme. No a podívejte se na obrázky, jak ta Ischia je kouzelná, jak je krásná. Je to zelený ostrov, věčně zelený a klima úplně kouzelné, protože je 40 km od Neapole. Cesto na Cancer Etihad Slovensko má na tohto ročnú letnú sezónu pre svojich klientov pripravené viaceré novinky. Prvou novinkou je s tým, že okrem egyptských destinácií sme prvýkrát otvorili aj Turecko. Skôr keď sa vrátime ešte k tomu Egyptu, tak tam samozrejme ostávame stále verní našim hlavným dvom letoviskám, to znamená, že lietame do egyptskej Hurgady a do Sharm el-Sheikhu. Celoročne lietame z Viedne, a teda hlavne z Viedne, celých 12 mesiacov aj do Hurgady a do Sharm el-Sheikhu, tretíkrát týždenne. Počas letných prázdnin cez júl a august sme pripravili pre našich klientov aj 11 a 12 denné odlety z Bratislavy do Hurgady a Sharm el-Sheikhu. Čo sa týka tureckej riviery, tam sme tohto roku začali lietať 4-krát týždenne z Viedne do Antálie od apríla až do novembra. Taktiež otvárame lety do letoviska Kušadaši, kam sa priletáva do Izmíru, a taktiež otvárame Marmaris a Bodrum, to znamená Egejskú rivieru, ktorú na slovenskom trhu nerobí momentálne žiadna jedna cestovná kancelária. Čo by som vlastne vyzdvihla ako nejaké novinky tiež tohto roku, tak máme vlastne v Hurgade a v Makadibe otvorené dva hotely, ktoré vlastne sa tešia veľkej popularite. Ďalšie novinky, čo máme v rámci toho Turecka, že taktiež ako aj pri Egypte, aj pri Turecku sú naše ceny kompletne vrátane všetkých poplatkov, takže klient si nemusí pripočítavať rôzne servisné, letiskové a palivové príplatky. Naše ceny sú kompletné. Ako novinku tento rok ponúkame Severný Cyprus, čo je naozaj destinácia, ktorá je možno ešte taká neobjavená pre našich turistov. Z toho dôvodu, že sa tam doteraz až tak veľmi nelietalo, ale keďže tento rok aj vláda severociperská podporuje lety na Severný Cyprus, má určité percentá platí, takže sme sa rozhodli práve pre túto destináciu. Rozhodli sme sa, ale nie len kvôli tomuto, ale samozrejme aj kvôli ďalším výhodám Severného Cypru. Treba si uvedomiť pre ľudí, ktorí tam budú cestovať, aby hľadali úplne niečo iné, čo je Južný Cyprus, a prípadne, aby hľadali niečo iné ako Turecko. Je to, ako hovorím, taká stredomorská exotika, dá sa povedať. Prilieta sa do centra Levkoše, je tam letisko, ktoré sa nazýva Erčan, a odtiaľ rozvážame našich klientov do dvoch destinácií, ktoré máme nakontrahované pre tento rok, pre rok 2013. Jednak je to na severnej časti Severného Cypru oblasť Kyrenie a na východnej časti Severného Cypru je to oblasť Famagusty a mesta Bafra. Najskôr by som začal Famagustou a Bafrou. V Bafre máme taký ten najhlavnejší alebo nosný hotel pre nás, veľmi pekný hotel a volá sa Kaya Artemis. Je to hotel, kde bude aj náš miniklub Hechterko. Bude tam samozrejme slovenská animátorka, takže verím, že pre rodiny s deťmi nádherné pláže, odporúčam určite tento hotel. Ďalšie by som spomenul hotel Salamis Bay Conti, ktorý sa nachádza v oblasti Famagusta pri známom historickom meste, takže ľudia, ktorí pôjdu do oblasti Famagusta, nájdu samozrejme aj nejaké historické pamiatky v tomto meste, a takisto odporúčam oblasť Kyrenie, nádherná benátska pevnosť, krásny prístav, takisto sa tam nachádzajú krásne hotelové komplexy. Treba spomenúť, že hotely, ktoré sa nachádzajú na Severnom Cypre, fungujú na báze buď all inclusive, polpenzie alebo plnej penzie plus, dá sa povedať. Takže takéto služby ponúkame v destinácii Severný Cyprus. Ja by som každého nalákal hlavne na krásne historické pamiatky, na nádherné neobjavené pláže. Je tam nádherný národný park, ktorý sa nazýva Karpas. Je v severovýchodnej časti Severného Cypru. Je to ten Cyp, keď si pozriete mapku Severného Cypru. Takže tam by som odporúčal každému ísť na výlet a naozaj krásne pohorie, ktoré sa nachádza v oblasti Kyrenie. Thank you.
na krásnom stánku sa predstaví 15 spoluvystavateľov z Maďarska. Sú medzi nimi kúpele, turisticko-destinačné managementy, napríklad sa predstaví Balatonfüred, Nyíregyháza, Hajdúszoboszló, Sárvár, Bükkfürdő, Mosonmagyaróvár a okolie. Tieto názvy, ktoré som vymenovala, skrývajú sa za nimi mesta, ktoré Slováci veľmi obľubujú a veľmi často navštevujú. Maďarskému turizmu sa naozaj darí, môžeme konštatovať, čo sa týka cestovania Slovákov do Maďarska. Za vlaňajší rok máme štatistické informácie od januára do novembra. Za týchto 11 mesiacov prišlo už zo Slovenska viac turistov do Maďarska ako ten predchádzajúci rekordný rok 2011 za celý rok. Zastupujem spoločnosť Tour for You a spoločnosť Bratislava Hotels & Travel, ktoré sú jednými z lídrami na bratislavskom trhu a slovenskom trhu incomingového cestovného ruchu, to znamená zabezpečujeme programy, zabezpečujeme výlety pre šporáčikom, rôznych sprievodcov a samozrejme aj ubytovanie pre ľudí, ktorí prichádzajú zo zahraničia na Slovensko. Taktiež aj pre domácu, či už firemnú alebo turistickú klientelu. Sezóna 2012 byla výtečná pro Tunisko. Jsme měli nárůst slovenských turistů 16% a čekáme v roce 2013 ještě takhle dvouciferný nárůst. Situace je klidnější než v roce 2010. Letos bude dokončena ústava, proběhnou legislativní volby a bude volena vláda na 5 let. A si myslím, že Tunisko nakročilo na správnou cestu. Krásné pláže jsou pořád na místě, moře také je krásné a čeká jenom na vás, abyste tam přijeli a užili si to. Naše novinka pro rok 2013 je Albánie. Albánie je nádherná země, je to země s krásnou přírodou, s nádhernými pláži a s opravdu hezkými hotely. Albánie není to nová destinace, kterou bychom začali, ale je cestovním ruchem už velice dobře zavedená a zejména italskou klientelou. Takže myslím, že to bude veliké překvapení, čekám, že to bude druhá jakoby černá hora ta Albánie ze spousty důvodů, jak jsem již řekl, ty pláže, hotely, krásná příroda a my se chystáme je lítat přes Černou horu, tudíž je přímý let Praha, Brno, Ostrava, Pardubice do Podgorice, to je letiště v Černé hoře a poté transfer do severní Albánie, do města Drač. Transfer trvá zhruba asi 2 hodinky. A to stejné plánujeme na příští rok z Bratislavy. Takže také z Bratislavy do Podgorice a poté transfer do Albánie, do městečka Drač. Takže to je taková malinká pozvánka pro vás na Albánii. Já si myslím, že je to krásná, nespoutaná, nádherná země a těším se na ní i pro slovenské klienty. Top Travel ponúka našim klientom pobyty v Rakúsku. Ešte teraz sa zameriavame na lyžovačky v celom Rakúsku. Obľúbené sú wellness pobyty v Rakúsku. O chvíľočku začne golfová sezóna, pobyty pri jazerách, cyklotúry. Takže vás veľmi srdečne pozývame všetkých prostredníctvom našej cestovnej agentúry Top Travel do Rakúska. Objavte s nami krásy tejto krásnej krajiny. St. Martin Thermal Lodge bol otvorený pred 3 rokmi. Je to lifestyleový, krásny termálny rezort, ktorý láka svojich hostí celý rok. Je to ponuka, či už v zime, práve prostredníctvom sauny a termálnej vody, termálnych bazénov so slanou a sladkou vodou a 5 rôznymi saunami, ako aj na druhej strane v lete, možnosťou plávania v jazere, ktoré má kvalitu pitnej vody. Termálny rezort, ktorý vznikol pred 3 rokmi práve iniciatívou okolitých dedín a miest. 13 obcí sa stretlo a odsúhlasilo si zámer vytvoriť si takýto nádherný pilotný projekt pre Severné Burgenland, pre Severné Burgenlandsko a spoločne, spoločnými silami vytvoriť niečo, čo bude ťahuňom, ekonomickým ťahuňom tohto regiónu.